Čaute, som tu späť s mojím YouTube. Toto je. Kde to mám? Tu. Tu som sa dal. No dobré, sme tam, kde sme boli. To trochu to kúsa. Prečo? Prečo to tak kúša? Kúša to. Pretože to je úžasná stena a rýchlo idem domov, lebo nechcem, aby ma nikto takže tento seed, ktorý som si ja vymyslel, je vážne epický, to som netušil. Seriem ťa Codex Color. Nemeníš Codex Color. Počkať, čo mi to robia? To som sa mal stať, čakal. Neviem, asi mi nejak zblbil too many. Čo viete, čo myslím? Too many items. To neviem nič, lebo si to zastávam a idem spať. Takže spanie to je taká vec, ktorá som sa bál, že som aj v reále zaspal. Teraz tu je ďalšia vec. Prečo som túto postotu dával? Je to vzácne briť, keď aj tak to je nevidí. Je pod postelou, to nevidím. Vôbec to nevidím. Ale to má právo byť. Tak. Keď sa pod tým mám cobblestone. Prečo sa tým môj meč? To čo sme chceli? Ironu. Takže nemáme žiadny iron, takže si nemôžeme urobiť ďalší kýblik. A takže si to nekonečne zrobím tu niekde. Vôbec na to prežijete, že kopem hlinu cobblestone, ale lopatka sa mi nechce robiť. Sa na to prežijete. Jo, poznám takého let's playera, ktorému to rozvadí, lebo ľudia píšu, že dále sa hentým smerom, lebo chcem vedieť, či tu niekde v okolí je púšť. Ešte okura? Zasnežená džungla? Chodinky! Potrebujem vás. Som si stiahol moc farebného skla. A teda farebného piesku, ktorého sa urobí. Ja práve hovorím o kýbliku a stretnem iron. No dobre, je to zase šťastie, že iron je skoro všade. Ale ja chcem stúdne tak kaktusy, no. Ja chcem kaktus. Chcel som to robiť až neskôr, to hľadanie niečo vidím, no nejdem to, asi na schvál tam nejdem.
Čo? To by nerobíš na schvál? Minecraft? Myslíš, že si to je... si vtipný? Tak. Hihi. Stop, juhu. A čo si môžem robiť? Read. Ja som tak read. A tak som chcel strička kaktusov. Dobre, ale tam je to... Nie je to už tak ďaleko toto. Tento pine tree forest je tu všade. Počkaj. Ja som spámol... Nie, ja som sa spámol tu. Takže dobré. Takže poďte si zabijeme kuratá. Krásne, že aj prasa, keď tu je po ceste. Dobre, takže ja ešte pôjdem pre tie ridy. To som nevidel, že ridy pod stromom vlastne tam. Tuto je nezamrnutá voda. Potom si tam budem musieť porobiť túto nejakú cestičku, lebo nechce sa mi potom to ľade, to ide dosť ťažko, toto som našiel ten najranšie, toto by som si mohol robiť dolo. No, mne sa nechce, hihihihihi. Ty si nejaké ninjovské prasa, keď lezeš po strome. To som raz v ocu videl zlaňovať strom, ale nevadí, že aj prasa môže zlaňovať strom o kus. Vysle to trošku, no. To mi tu nejak neraz. No, neviditeľný blok. Čo to delá? Menšie problémy, strašne lagy.